Ahojte všetci, v tomto videu sa pozrieme na to, ako používať sekciu simulácie ND filtrov, ktorú nám poskytuje Intuitive. Nájdeme ju stlačením tlačidla menu na plugine a posunutím sa nadol na sekciu simulácie filtrov ND a GND. Po kliknutí na ňu sa dostaneme na stránku špeciálne určenú na simuláciu filtrov s neutrálnou hustotou. Teraz, predtým než sa pustíme do dôkladného skúmania, ako ho efektívne používať, pochopme, prečo by sme mali simulovať a nie realizovať priamo v teréne. Existuje niekoľko dôvodov, ktoré môžu viesť k tejto voľbe. Prvým dôvodom môže byť jednoducho to, že sa nachádzame na určitom mieste počas nášho cestovania alebo počas našej fotografickej seansy a jednoducho nemáme so sebou ND filtre, ktoré by sme mohli využiť na vytvorenie týchto dlhých expozícií. Alebo možno máme ultra širokouhlý objektív, ako sú 14 m, 8 m, 10 m, ktoré často podľa rôznych modelov nemajú závid na pripevnenie kruhového filtra a preto v takom prípade potrebujú špeciálne držiaky na montáž plochých filtrov. Keďže neexistujú skutočne univerzálne držiaky, vyrábajú sa rôzne typy a často sú špeciálne pre určité objektívy. V týchto prípadoch sa ceny môžu veľmi zvýšiť a môže byť aj rozhodnutie ich nekúpiť práve kvôli vysokým nákladom. Čo presne potrebujeme na simuláciu týchto dlhých expozícií? Tu môžeme vidieť na rôznych tlačidlách možnosť načítať 3 fotografie, načítať 7 fotografií, načítať 15 alebo načítať 30 fotografií, pretože fotografie, ktoré by sme mali vytvoriť, musia byť presne 3 v prípade ND8 na 3 stop, pre ND64 na 6 stop, nie menej a nie viac ako 7. Takže presne 7 fotografií, ako je uvedené tu na tlačidle. V prípade ND1000 to bude 15 a v prípade ND32000 to bude 30. Tieto fotografie, ktoré si prinesieme domov, zrealizujeme v teréne, budú prakticky identické pre každý typ simulácie. Takže to nebudú rôzne fotografie v závislosti od filtra, ktorý chcem simulovať. V prípade ND3 2000, čo predstavuje 15 stopov, zhotovíme presne 30 fotografií, ako v tomto príklade. Takže ak ich plánujeme vybrať, je to celkovo 30 prvkov. Tieto jednotlivé prvky musia byť úplne identické. Čo presne znamená identické? Znamená to, že všetky parametre snímania, ako sú údaje EXIF, musia byť absolútne rovnaké. To zahŕňa rovnakú clonu, rovnaký expozičný čas, rovnaké ISO, rovnaké vyváženie bielej, rovnaký zoom, rovnaké ohniskové vzdialenosti, teda všetko musí byť identické. Aby boli tieto zábery skutočne identické, musia byť nevyhnutne urobené na statíve. Ak sa pozrieme na sekvenciu týchto identických záberov, uvidíte, že sa takmer vôbec nemenia. Mení sa pohyb morských vln a tiež ľudia medzi jednotlivými zábermi sa môžu presúvať alebo úplne zmiznúť. Ak je to možné, je vhodné tieto zábery zhotoviť aj relatívne rýchlo, aby sa svetelné podmienky medzi prvým a posledným záberom nezmenili príliš výrazne, pretože ide o približne 30 záberov. V závislosti od filtra, ktorý plánujeme simulovať, je zrejmé, že ak sa osvetlenie výrazne zmení, aj konečný výsledok to pocíti. Takže keď už máme týchto 30 fotografií z terénu, stlačíme tlačidlo načítať. Týchto 30 fotografií otvorí sa okno s načítaním úrovní, kde po stlačení tlačidla prehliadať vyberieme fotografie na našom počítači, ktoré nás zaujímajú. V tomto prípade vyberiem všetky, je ich presne 30, dbajte na to, aby počet bol presne taký, ako je uvedený na tlačidle, pretože inak sa funkcia simulácie nespustí. Lepšie je, ak sú už prevedené do formátu JPEG, takže vo výslednom zobrazení. Moje odporúčanie je ísť do Lightroom alebo Camera Raw, upraviť jeden súbor RAW, potom skopírovať a prilepiť nastavenia na všetky ostatné zábery. Keďže sú úplne identické, nebude nutné meniť nič medzi nastaveniami vývoja.
Potom, čo stlačíme tlačidlo OK, simulátor Intuitive začne pracovať, aby nám poskytol konečný výsledok bez potreby robiť čokoľvek ďalšie. Tu je náš výsledok, ktorý sme dosiahli. Teraz sa detailne pozrieme na to, ako efektívne využívať a aplikovať GND filtre, čiže gradované ND filtre, ktoré pri snímaní fotografií slúžia na účinné stmavenie určitej časti oblohy, teda najjasnejšej sekcie fotografie. Sú to tie filtre, ktoré sú z jednej polovice tmavšie a postupne sa rozplývajú, až sú úplne neutrálne. Takže máme k dispozícii GND 8 3 Stop Hard, čo znamená, že bude mať veľmi výrazný prechod v polovici fotografie, zatiaľ čo na druhom tlačidle vidíte, že je médium, takže prechod medzi aplikovaným GND a spodnou neutrálnou časťou bude o niečo jemnejší, čo znamená reverse. GND 16 Soft 4 Stop znamená, že stmaví o 4 stop, ale reverse sa zvyčajne používa práve pri východe a západe slnka, keď je slnko presne na našom fotografickom horizonte. Najtmavšia časť bude stred filtra, takže ho nemôžeme umiestniť vo výške svetelného zdroja, či už je to spredu alebo viac z boku. Tu môžeme skúsiť aplikovať GND 8 Hard, stačí len stlačiť na aplikovať. Mali by sme urobiť len toto. Vidíte, ako sa umiestni na fotografiu a stmaví hornú časť oblohy. V alternatívnom príklade máme možnosť otestovať GND 16 Medium 4 Stop a pozorovať, ako čiastočne obnovuje sekciu oblohy.